ako... neviem, no Pezinok to také, tam nič není, tam tu proste, že to je stoka. No dúfam, to by som chcela, ale uvidím, že kedy sa mi to podarí. Pri duším Leviciach to je, hej, ja nechcem teraz povedať blbosť, toto som si není istá, ale tam je taká dedinka, možno pol hodinu odtiaľ, že Rybník a stade máže prababku. To asi nepoznáš, to má tak 20 obyvateľov podľa mňa. Ďakujem za pusinku. Ja sa akrát budem stiahovať do Viedne, bo tam budem hrať, ale... No, neviem, či sa uvidíme, ja tam idem, že na nejaký víkend iba strážiť Havinka. Tak uvidíme. A čo je jedna zaujímavá vec v Pezinku? Nič. Fakt, že nič. Na Pezinku nie je nič zaujímavé. Tak. Toľko k Pezinku. V Trenčine čo je zaujímavé? No veľa vecí. Akože Trenčín je pekný. Ale majú tu dobré burgery. Dobré papanie tu majú. Ďakujem. V Trenčine je toho viac zaujímavé ako v Pezinku. Nebývam v Trenčine, ale chodím do Trenčina. Aj teraz som v Trenčine. Ja bývam v Pezinku. Hej, ja sa tak pohybujem. Ne. Fety Pety. Alebo jak sa to číta. Také voľačo. To je najlepší burger na svete. Mňam. Čiže väčšinou... Ne, ani mi to nejako neprekáža. Pohode. To sa naučíš počas ignorovať. To je úplne jedno, či niekto povie na ulici alebo do telefónu, chápeš? Idem na to len... Počkaj. Hotovo, už to je mutnuté. Čo minula si videl. Akože, možné to je, len neviem, kde by si ma videl, lebo väčšinou chodím, že napápať sa a domov. Podľa mňa v Trenčine je furt najlepší burger. Ja som toho názoru teda. Ani v Pezinku nemajú tak dobré burgery ako tu. Ahoj. Napapať. Áno. To fakt len tak, že vybehneš napapať a domov. No. Domov spať. Mala som burger v Leviciach. Keď som akože chodila že k prababke, tak my sme chodili do Levic veľmi často. Autoškola ako ide? Super ide autoškola. Dobrý program, no. Ty z Trenčina? Ne tak úplne, hej. Ja som že z Pezinka, ale chodíme do Trenčina. Koľkých rokov som si dala tetovanie? Ja neviem. 17-18 som mohla mať. Podľa mňa už som mala 18. Si myslím. Jak minulý rok, ale neviem, či pred narodkami alebo po narodkách. To neviem. Ďakujem. Nepoznám taký podnik. Lebo akože ja ti hovorím, že ja som bola, keď som bola malinká, ale teraz už moc nechodím. Koľko mi je? 19. Neprišli. Ale
Ale nevadí. Ja neviem. Neviem. Ďakujem. Počkej, ja to mutnem, lebo aspoň niektorí to majú rozum. To čo je, že kúsok od Trenčína, akože. No, to, ja sa už na si nevytáčam, hej, to ti ide takto jedným uchom do druhým von. Pohode. Čo ja a zadaní muži, toho sa nechytám, to som na kilometre ďaleko, utekám. Obľúbená reštika v Trenčine. Burger. Nič není vidno. Vie sa ľúbi, ak niekomu fakt už úplne nasratý. Čo je 15 km od Trenčína? Ja neviem, na ktorý smer? Lebo je tu smer, že Dubnica a je tu smer, že Stánkovce. To je všetko. Všetko, čo poznám, ešte nové mesto. Kde som bola na dovolenke v Chorvátsku. Smer Dubnice. No. Stade poznám jednoho človeka. No, normálne, úplne v pohode. Poviem ti, že ahoj maximálne, tak neviem, čo ti ako mám povedať proste. Supíš. Kto? To doje? Ja toto nepoznám, to nemám ducha, že doje. Cítiš nejako? Nie, ja iba robím dobrý dojem. Ja iba tak existujem. Ale není akože tak starý. Hello! Ale nie je zase akože tak starý, tiež však o nejaké 3 roky odo mňa starší, ale tak ten človek, chápeš. Tak, aby sa ani nebavíme nič. Ako sa má naša pani Ďurovičová? Super. Ale viacej ako 2 ľudí sa ja poznám. Ešte dokonca. Aj, všetci sú starší od mňa. Bola som v Senici. Včera som mala, čo ti šibe? Včera som... Ja to neviem, to nemá zmysel proste. Čo si tam robila? Bola som v oboch, aj v Senci, aj v Senici. No však... Si nevidel ešte moju rúžovú vrtačku? Krásnu? Hej, ja som zmontovala túto posteľ, na ktorej ležím práve. Čiže tak... Cestovateľka, no. No, jo. No, takto. Áno. Ten nail, akože to je fakt, že bomba vrtačka. Mám celý rúžový kufrík. Budem teraz chodiť na stavbu. Asi pomáhať. Mojim rúžovým náradím. Čo 10 000? Kde bývam? V Pezinku bývam. Týka aj vrtačka, ty si celá aj vrtačka. A to je kde? No Pezinok to je pri Modre.
Mužovi, nie si single. Čo? Však som, ale jak čo? Hodinová manželka, čau. Hello! Dobrý deň. Zadám si... Nie. Potrebuješ dať čo navrtať? Dobre, dojdem. Jaj, no, to som si povedala, že pekné. A som to vypla, že stačí. Stačí, nebudeme si každý deň. Vieš po maďarsky? Viem, jak sa povie lyžička po maďarsky. A viem jednu pesničku, ale nie je úplne slušná. Kýchnu sa mi celú 2 dní. Jakú pesničku? Čo?